Ak si podnikateľ alebo začínajúca entrepreneurka, tu sú tipy pre teba. Dneska som bola proste trošku taká ospatá a chceli sme natáčať videá a samozrejme ja som sa vyhecovala, ale proste môj partner sa nevyhecoval, hej? A vlastne povedal, že on tu či nebude, že nech točím ja. A ja som povedala, proste prekonaj sa, sme tu, proste ťaháme za jeden povraz a potrebujeme proste do toho ísť, potrebujeme proste to natočiť, to spraviť. To znamená, prídu momenty, kedy sa nám nechce. A buď musíte byť veľmi silný jedinec, aby ste sa sám k tomu vlastne dopracoval a išiel, aj keď sa vám nechce, alebo je nutné, aby ste mali niekoho pri sebe, kto vás vlastne namotivuje. A to je dôležité, keď sa mi niečo nechce robiť, pýtam sa, prečo sa mi to nechce robiť. A z toho môže vyjsť niečo, že sa mi to naozaj nechce, som lenivá a tam na to nič iné, len disciplína. Druhé, že sa niečoho bojím, to znamená, že potrebujem zistiť, čoho sa bojím a strach prekonáte len tým, že to naozaj spravíte, že pôjdete cez to a zistíte, že OK, mohli ste to spraviť lepšie, alebo toto nebolo pre vás, alebo úplne perfektné, nebolo sa čoho báť. Hej? Alebo potom je tam, môže tam byť taká trošku malátnosť, ospalosť, taká proste to fyzické telo, tak ho treba trošku nabudiť, to znamená zaskakať si alebo navodiť trošku dobrú atmosféru, aby sme sa prekonali, aby nás niečo namotivovalo, aby nás niečo pozbudilo. Mňa pozbudí to, že proste nikto to za mňa nespraví a či si chcem ďalej ničiť život, hej? To znamená, ako som už minule naznačila, že je to z toho, že čo môžem strátiť, hej? Že zase stratím ďalší deň, zase si pokazím náladu. Niekto proste reaguje z toho, že vidí to, čo môže získať. To znamená, je dôležité proste sa upriamiť na to, čo chcem, hej, a kvôli tomu to robím. Takže prekonávajte sami seba, pretože budete na seba hrdí, budete spokojní a o to ľahšie a jednoduchšie to pôjde a oveľa ľahšie sa vám potom pôjde do ďalších akcií. Čaute.